Vedeli by ste si predstaviť zimu úplne bez snehu? Nie. Máte rada sneh? No. Niektorým ľuďom prekáža, komplikuje im to život, že musí odhrabávať. Ja to beriem tak, ako je zimné obdobie, tak sa aj poteším. No keď je veľká zima, tak jasná vec, mohlo by byť menej. A ste, robíte nejaké zimné športy, alebo ste sa venovali niečo? Nižšie nie. Takže či sú malí, či sú veľkí, sánkovačka stále poteší. No to hej, lebo ja sa bojím aj lyžovať aj. Bez snehu nie. A prečo? Tak rád lyžujem. Niektorí ľudia im ten sneh prekáža, šoférom vadí, všetkým pomáha. Ja mám rád zimu. Okrem lyžovania ešte máte nejakú takú zábavku v športoch zimných? Korčulujem ešte aj. Mm-hmm. No, a čo deti? Aj pre tie deti asi ten sneh úplne paráda. No, deti nemám, mám už veľkého syna, akože, ale aj ten rád lyžuje, korčuluje. Takže. Vedeli by ste si tieto Vianoce alebo zimu predstaviť úplne bez snehu? Vedeli, lebo už sme aj veľa takých mali. Mm-hmm. Takže sneh vám vôbec nechýba? Nie. Keď bude, bude krajšie, bude lepšie, ale no tak keď nebude, nebude. Musíme byť spokojní to, čo nám príroda nadelí. Áno, lebo niektorým ľuďom sneží, že musíme odhrabávať a všetko. Skomplikuje vám to život, keď tak nasneží? Ale no tak musíme sa prispôsobiť, čo donesie čas. Ako tak musíme sa prispôsobiť. Ale vedeli by ste si tieto sviatky alebo celú zimu predstaviť bez snehu? Určite nie, lebo sneh k tomu patrí. Uh-huh. Aj robíte nejaké aktivity športové, povedzme, na snehu, alebo prečo teda by ste chceli, aby ten sneh bol? No akurát len na lade, korčulovanie, ale inak neližujem ani nesnowboardujem, uh-huh. Takže... Niektorí ľudia by najradšej mali leto celý rok, ale tak nájdu sa aj taký, že kvôli deťom, že sa z toho tešia, ale predsa len asi človek sa cíti vianočnejšie, keď vonku sneží. Určite áno. Uh-huh. Vedeli by ste si zimu tak všeobecne predstaviť úplne bez snehu? Nie. Že máte radi sneh? Jasné. My sme lyžiari, takže... Aj dcerka? No, pravda. Ahoj, aj ty lyžuješ? Chodíš sa lyžovať, cankovať? Máš rada snežík? S Starkou chodíme na lyžovať. A teraz sneží, páči sa ti snežík? Áno, aj mne. Takže sneh si neviete predstaviť, že by nebol. Že tak ho vyhľadávate. Keď není tu, tak idete za ním a sedia. Áno, áno. Chodívame do Srbla na preteky biatlonové, takže tam sa strieka sneh, keď nenapadne, takže pre nás je prvorady sneh, mraz. Takže venujete sa súťažne, ak som to správne pochopila? Ja už len ako rozhodca, momentálne organizátor, ale kedysi súťažne, ale celá rodina sa tomu venujeme. Cerka bude asi pokračovať vo vašich šlapajách. Dúfajme, že áno. Či by ste si vedeli predstaviť zimu ako takú, úplne bez snehu? Máme skúsenosť v poslednej dobe, že býva tá zima bez snehu, ale zima nie je o tom, že musí byť veľa snehu, ale aj o tom, že sú to sviatky, ktoré si potrebujeme trošku oddychnúť. A je nám jedno, či je zima. Hlavne mrzí ma to kvôli deťom, lebo deti potrebujú sneh, keďže majú prázdniny, takže tie, s nimi potrebujeme čas tráviť, takže ten sneh je vždy lepší tráviť času. Tak samozrejme, možno ten sneh by až tak neprekážal, keby nebol. Nie, nie, lebo to, sneh treba odpratávať a to stojí tiež nejakú námahu, ale samozrejme treba ju, hej, lebo potrebujeme sa hýbať a to patrí vlastne k životu, takže tak. Vedeli by ste si tohtoročnú zimu predstaviť bez snehu? Nie, a vlastne áno, ale iba cez týždeň, keď ho musím sama odhadzovať. Cez víkend je to už lepšie, manžel doma. Alebo celkovo, že cez zimné obdobie, že by bývalo už bez snehu ďalšie roky? Nie, tak. To nie, ale čím ďalej, tým je to asi častejšie. A čo dcerka, vedela by si si predstaviť úplne, že by zima bola bez snehu? Nie. Máš rada sneh, zimu? Áno. Aj robíš, čo robíš také na snehu, nejaké športy alebo tak? No, snehuliaka, lyžovať sa chodíme, korčulovať a tak. Mamina tiež sa venuje nejakým zimným športom? Tak, už teraz zase sa hádam budem venovať, áno. Sem tam lyžujem, ale pomenej a korčulovanie, áno. Keď by náhodou sneh nebol, vidíme, že poletuje, ale predsa len, ak by nebol sneh, chodíte možno aj niekde ďalej za tým snehom, len aby teda ste boli na snehu? No, vravím, že hádam teraz, už tento rok začneme, po 2 roky to bolo také zlé, ale teraz už hádam za tým snehom pôjdeme.